Vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa volá Poisťovne v digitále a budeme sa baviť o marketingových príležitostiach, ktoré sme identifikovali v oblasti digitálneho marketingu špeciálne pre poisťovne. V úvode by som sa rád ospravedlnil, že som vám omylom poslal asi nejaký update v kalendári na iný čas tohto webináru, ale potom som to vrátil naspäť. Mrzí ma to, že som to na poslednú chvíľu takto narobil takýto zmetok. Tento webinár teda organizujeme v tejto konkrétnej téme prvýkrát, ale budeme v budúcnosti robiť takéto webináry aj pre iné vertikály. Moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem vo výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital ako senior konzultant. Okrem toho som aj Google Certified Trainer pre špecializáciu Google My Business. Ak by ste chceli sa so mnou prepojiť na sociálnych sieťach, tak sa to dá napríklad na LinkedIne alebo na Twittery. Väčšinou publikujem obsah, ktorý sa týka výkonnostného marketingu, špeciálne v poslednom čase častokrát lokálneho marketingu. Akúkoľvek otázku budete mať, tak najlepšie, keď ju položíte cez Slido, slido.com a event code je poisťovne, ten bude zobrazený v prezentácii veľmi často tu v právo hore v tomto zelenom rámiku. Samozrejme, ak napíšete otázku aj do Zoomu, do chatu, tak budem sa snažiť zodpovedať, ale tie tu menej vidím počas toho. Slido mám na druhom monitore. Aby ste vedeli, že nehovoríme o vertikále, keď sa bavíme o tých poisťovniach, ktorá je nám úplne cudzia, tak my sa špecializujeme okrem iných aj práve na oblasť financií. A tu sú zobrazení klienti, s ktorými sme spolupracovali za posledné 2 roky, čiže vidíte, že sú tam aj niektoré poisťovne, banky a tak ďalej a tak ďalej. Príležitosti, o ktorých sa budeme baviť, sme hľadali primárne v tých kanáloch, v ktorých sme doma, to znamená, to sú tie kanály, kde sa rieši výkonnostný marketing a postupne si prejdeme platenú reklamu v Google, čiže vo vyhľadávaní Google, organické vyhľadávanie v Google, lokálne vyhľadávanie, obsah na webe a sociálne siete. Na to, aby sme sa lepšie zorientovali na trhu poisťovní, tak sme sa snažili si vo všetkých prípadoch vychádzať z dát. Začali sme tým, že sme pozreli, ako ľudia, čiže vaši potenciálni zákazníci alebo ten trh, ako ľudia vyhľadávajú rôzne typy poistenia. Na tomto grafe vidíme po analýze asi 600 slov, ktoré sa dajú tak zoširšia rozdeliť do troch oblastí. Poistenie vozidla, životné poistenie, poistenie majetku rôzneho typu, nehnuteľnosti, domácnosti a tak ďalej a tak ďalej. Vidíme, že asi aký objem vyhľadávania je v jednotlivých typoch poistenia. Drvivo tu vyhráva PZP. Iné typy poistenia, ako napríklad životné poistenia, tvoria len v podstate oproti tomu PZP zlomok, ale samozrejme, že ide o iný typ produktu, možno, že s iným očakávaným príjmom pre poisťovňu, takže možno, že to takto dáva aj logiku. Takto to vyzerá na tom trhu, čiže takto vyzerá ten objem vyhľadávaní. Pritom bolo možné samozrejme zistiť aj iné dáta, nielen tú hľadanosť, napríklad sezonalitu, čiže vidíme pre jednotlivé typy poistenia, že záujem toho cieľového trhu, toho publika, sa počas roka mení. Vidíme, že na začiatku roka pri všetkých typoch poistenia je ten záujem väčší a potom pri rôznych sa počas toho roka mení. Táto informácia, tieto dáta vy viete veľmi dobre využiť napríklad pri plánovaní akéhokoľvek obsahu na sociálne siete alebo akéhokoľvek obsahu, čo tvoríte, alebo aj iných kampaní. Čiže aj takéto dáta je možné relatívne jednoducho získať, teda normálne z verejne dostupných dá do hľadanosti kľúčových slov. Pri tom, ako sme videli tieto kľúčové slova, sme sa pozreli aj na metriku Share of Search, ktorá vám možno nebude až taká úplne známa. Nedávno som na tú tému mal webinár. A táto metrika bola zadefinovaná marketingovým guru Lesom Binetom, ktorý povedal, že to, aký podiel majú jednotlivé značky vo vyhľadávaní, môže mať v budúcnosti vplyv na ich podiel na trhu, pretože tento graf hovorí o tom, aké konkrétne poisťovne ľudia hľadajú v tomto prípade pri tom, keď sa zaujímajú o PZP. Čiže vidíme, ako to vyzerá pri troch najhľadanejších poisťovniach v súvislosti s PZP, Kooperativa, Union, Allianz. Toto je podiel na vyhľadávaní. Čiže z celého toho koláča ľudí, ktorí hľadajú PZP, a pritom hľadajú konkrétnu poisťovňu,
Takto sa to počas roka vyvíja. Okrem iného tam je možné badať vplyv napríklad nejakých väčších ATL brandových kampaní, ktoré tieto poisťovne realizujú. Čiže dovolím si tvrdiť, že tento vrchol tu je spôsobený tým, že Union spúšťala reklamu na PZP, ktorá bežala v televízii. A napríklad tento vrchol alebo tento nárast pri kooperatíve zase ich kampaňou na PZP. Čiže takto vyzerá Share of Search. My toto máme spracované pre všetky typy poistenia a všetky poisťovne. Tuto vidno aj v tabulke, stále to je o PZP. Bez toho, aby sme sa tu zamerali na nejaké konkrétne dáta, vidíme tu Share of Search jednotlivých poisťovní v oblasti PZP, čiže vidíme, že tá kooperatíva je naozaj hore. A vidíme ešte jednu zaujímavú metriku a tu vlastne, že rozdiel oproti roku 2019. To znamená, že napríklad Allianz, záujem o Allianz v oblasti PZP sa narastol až štvornásobne oproti tomu, ako narastol záujem o Union. Čiže s takýmito dátami sa dá potom napríklad vyhodnocovať brandové kampane alebo akúkoľvek marketingovú komunikáciu jednotlivých poisťovní. Toto celé máme spracované v Data Studio reporte, ktorý sa dá pozrieť, vyklikať si jednotlivé poistenie, ktoré vás zaujímajú. Nájdete to na bit.ly/SOS ako Share of Search, pomočka poistenie v prezentácii, ktorú vám budeme posielať. Tu si môžete potom tento link kliknúť a si ten report pozrieť. Čiže aj takéto informácie sa dajú získať a príležitosti z toho potom samozrejme nejakým spôsobom vyčítať. Keby ste sa o metriku Share of Search chceli, o tejto metrike chceli dozvedieť viac informácií, tak som nedávno mal webinár, ten nájdete na našom YouTube, ale vystupoval som takisto v podcaste Doba digitálna, kde sme sa o tom bavili s Tonym Dubravcom a mám o tom niekoľko článkov, napríklad na našom blogu Basta Digital. Čiže toto k Share of Search a možno, že k takej úvodnej situácii na trhu, zdôrazňujem, že ten máme spracovaný pre všetky typy poistenia, okrem, ak sa nemýlim, cestovného, keďže to teraz nebolo až tak relevantné, a všetky poisťovne. Poďme sa pozrieť na prvý kanál a hľadať v ňom príležitosti. Platená reklama na Google. Na to, aby sme sa zorientovali, ako jednotlivé poisťovne a iné weby, ktoré na tieto poisťovacie kľúčové slova inzerujú, aby sme sa zorientovali, sme sa pozreli na naozaj veľa reklam, ktoré sa zobrazujú vo vyhľadávaní Google. Skúmali sme až 12 000 reklam na Google.sk. Takto vyzerajú teda platené kampane v Google, ak by si niekto nevedel predstaviť, čiže niekto hľadá kľúčové slovo, napríklad PZP online, a tu sa zobrazujú nejaké konkrétne reklamy. Všimli sme si, že ako tu vidíme, označili sme si pri každej jednej reklame, či tú reklamu spúšťa poisťovňa, ako v prípade Wüstenrotu tu, alebo sprostredkovateľ, ako je tu rýchle poistenie alebo super poistenie. Tu je ukážka napríklad pre havarijné poistenie. Všimli sme si, že z tých všetkých reklam, ktoré sa zobrazujú vo vyhľadávaní, keď niekto hľadá akýkoľvek typ poistenia, iba zhruba tretina tých reklam patrila poisťovňam. Drvia väčšina reklam patrila sprostredkovateľom, až skoro 60%, a okrem toho zaznamenávali aj najlepšie pozície. To znamená, ak tam bola poisťovňa, zväčša bola až po sprostredkovateľovi. Z tých poisťovní, ktoré tam inzerovali na akékoľvek kľúčové slova týkajúce sa poistenia, najaktívnejší boli tí, čo sú, majú tu nejaký stopček červenej farby. To boli tí najaktívnejší, čiže Union, Wüstenrot, Generali. Ostatní mali relatívne nizučký podiel podiel tých reklam, ktoré sa tam spúšťajú. Keby ste viac investovali do reklamy v Google, prinesie vám to viac viditeľnosti. V opačnom prípade vy vlastne toto, ten priestor prenechávate sprostredkovateľom a relatívne bez boja, keďže ako vieme, že reklamovú vyhľadávanie je aukcia, tak v podstate poisťovne aktuálne sprostredkovateľom ten priestor nechávajú bez boja. O to samozrejme majú sprostredkovateľia menej potrebných vynaložených nákladov na to, aby tam vôbec vlastne inzerovali. Okrem toho, aké reklamy, kto ich inzeruje, sme sa pozreli aj na to, aké benefity sú v nich komunikované v týchto reklamách. V druhej väčšine reklam žiadne. A 63% reklam nekomunikovalo nejaký žiadny konkrétny úderný benefit, ktorý by mohol presvedčiť človeka, ktorý vyhľadáva, aby klikol práve na tú poisťovňu.
Čo myslím tým benefitom? Tu je ukážka vyhľadávania PZP online a vidíme tu, že napríklad superpoistenie hovorí, že uzavriete, hoci to je gramatická chyba, že uzavriete PZP rýchlo do 2 minút. Tu je napríklad ukázaná cena, čo nepovažujem za nejaký veľký benefit. Havarijné poistenie, tu sú takisto skomunikované nejaké konkrétne benefity, aj keď neviem, či niekto by za minútu naozaj vedel havarijné poistenie uzatvoriť, ale viete, čo asi myslím. Ani jeden benefit neobsahovala väčšina reklam. Ak už nejaké benefity reklamy obsahovali, boli to najčastejšie ten čas, čiže za pár minút je možné uzatvoriť, alebo najlacnejšie, alebo akýmkoľvek nejakým superlatívom zvýraznené, ale toto robili najmä sprostredkovateľia, keďže samozrejme najmä sprostredkovateľia môžu takéto niečo robiť, keďže môžu vyhlásiť, že tam nájdete najlacnejšie poistenie. Keď už poisťovne nejaké benefity komunikovali, tak to bola najmä zľava. Vidíme, že tu je väčšie zastúpenie tej červenej farby, čiže poisťovne najmä zľavy a ceny. A väčšinou teda ani jeden benefit, keď už nejaké, tak zľavy ceny, sprostredkovateľia najmä to za pár minút a najlasnejšie. Keď chýba v reklame nejaký atraktívny benefit, ťažko zaznamenáte nejakú väčšiu mieru prekliknutia, to znamená, odporúčame, je to obrovská príležitosť aj v tomto, keď tam tie reklamy spúšťate, mali by mať nejaké úderné benefity alebo nejaké také unikátne pre vašu značku a pre vašu poisťovňu. To bol kanál platené vyhľadávanie, poďme sa pozrieť na niečo veľmi súvisiace, a to organické vyhľadávanie. Pozreli sme sa na 600 kľúčových slov, čiže nie nejakú malú vzorku, ale relatívne veľkú. Toto myslíme organickým vyhľadávaním, čiže niekto zadá do Google nejaké kľúčové slovo, napríklad havarijná poistka, a zobrazia sa nejaké organické výsledky, to sú tie neplatené. Opäť sme sa zamerali na to, kto sa vlastne v organike umiestňuje a kto z organického vyhľadávania má šancu získavať nejakú návštevnosť. Vidíte, že sa tam opäť bijú sprostredkovateľia poisťovne. Pomocou údajov o hľadanosti, to znamená, vieme, videli ste aj na tom úplne úvodnom slajde, vieme ten objem, ktoré kľúčové slova koľko ľudí vyhľadáva, a pomocou pozície, ktorú jednotlivé weby vo vyhľadávaní zaznamenávajú, sme vedeli zistiť odhadom, koľko návštevností končí z organiky na weboch poisťovní. Ukázalo sa, že ako podobne pri tom platenom vyhľadávaní, je tam podobné percento, iba asi tretina zo všetkých tých vyhľadávaní. Čiže z celého toho trhu ľudia, ktorí sa zaujímajú o akékoľvek typy poistenia, iba tretina končí na weboch poisťovní. Takto to vyzerá pri jednotlivých tých témach, pardon. Čiže tu máme napríklad PZP, vidíme, že v PZP väčšinu toho koláča si odhrizávajú sprostredkovateľia, menší objem poisťovne. Líši sa to, pri životnom poistení napríklad je to naopak. Tam gro tej návštevnosti získavajú poisťovne. Asi je to kvôli tomu, že možno, že sprostredkovateľia tento produkt ťažšie vedia porovnávať a tak ďalej. A toto vidno aj pri ostatných tých témach alebo kľúčových slovách, napríklad havarijné poistenie. Tam ten pomer, alebo to, okoľko vedú sprostredkovateľe, nie je taký výrazný ako pri PZP. Pri PZP tu máme všetky možné typy vyhľadávaní PZP, ako online, porovnanie, zrušenie, lacné, cena a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Pri PZP dokonca iba 12% celého toho sumárne končí na weboch poistení z organické návštevnosti. Pri životnom poistení je to 35%, a pri poistení majetku zase to je trochu menej, iba 19%. Čiže tu je ukázaný aj podiel v organickej návštevnosti poisťovní, to znamená, že z toho, čo ostalo po sprostredkovateľoch, tak najviac chytá Unika kooperatíva. Ostatné poisťovne, ktoré sú na tom druhom konci, získajú takmer nič. Takže z organickej návštevnosti je tam priestor, nakoľko opäť obsadzuje ho niekto iný ako poisťovne, a keď už ho poisťovne na organickú návštevnosť získavajú, tak sú to najmä tí, čo sú na tomto grafe tu vľavo. Z toho mne vyplýva jednoznačná príležitosť v organike, a dovolím si tvrdiť, že okrem priestoru v platenom vyhľadávaní poisťovne vyprázdnili boisko aj v tej organike, čo je určite, že sa dá zmeniť. Organická návštevnosť okrem iného sa dá ovplyvňovať niečím, čo sa volá SEO, čiže optimalizácia pre vyhľadávače, a tam dôležitú rolu hrajú spätné odkazy.
Čo je to spätný odkaz? Tu vidíme screenshot z článku na Aktuality.sk, je tam nejaký text, bla bla bla. Tu je nejaký odkaz, to znamená nejaká linka, ktorá smeruje na generally. Čiže z tohto článku na Aktualitách, čo je relatívne prestížny web, nám smeruje link na generally. Vo veľa prípadoch, ktoré sme analyzovali, pozreli sme sa na spätné odkazy všetkých webov poisťovní, takéto odkazy smerujú na neexistujúcu stránku alebo na chybovú stránku. To znamená, aj keď nejaké odkazy poisťovne majú, veľakrát smerujú na takúto chybovú stránku a tým pádom prinášajú tej poisťovne veľmi málo alebo nič. Vyplýva to zrejme z nejakých minulých snách poisťovní o SEO, alebo teda nejaké online PR, ktoré dnes vlastne akože z toho ten benefit poisťovne nečerpajú. Na tomto grafe vidno, ktoré poisťovne majú najviac spätných odkazov. To je modrý stĺpec. Vidíme, že tam kráľuje Union, možno ČSOB poisťovňa, ale aj červený stĺpec, ktoré majú najviac týchto chybných spätných odkazov. Union má toľko chybných spätných odkazov, že sa ani nezmestil na ten graf. Má 192 tisíc chybných spätných odkazov. Ak sa takisto veľmi veľa. Čiže tie weby, ktoré majú tieto chybné spätné odkazy, nevyužívajú potenciál, už len keby ich opravili, čo nie je nejaká náročná operácia, tak môžu v organike sa posunúť vyššie. Je to podľa mňa jednoduchá náprava. Získate body v SEO a možno, že trošku to stiažite s prostredkovateľom. To boli príležitosti v organike. Mne sa tu zobrazila otázka, len sa pozriem cez slajdo, že či je relevantné na ňu odpovedať teraz. Odpoviem na ňu na konci. Lokálne vyhľadávanie. Čo je to lokálne vyhľadávanie? Poznáte to mapy Google. Nie, že by sa zobrazovali len v mapách Google, ale tam si to vieme najľahšie predstaviť. Keď v mapách niekto hľadá poisťovne, zobrazia sa takéto lokálne profily v Google My Business. Tu sme skúšali poisťovňu NN v Bratislave. Poďme sa pozrieť na to, ako v lokálnom vyhľadávaní vyzerajú jednotlivé poisťovne. V tom lokálnom vyhľadávaní jednu z tých dôležitých rolí hrajú napríklad recenzie. Videli sme to naspäť na tom screenshote. NN životná poisťovňa, konkrétna pobočka na Jesenského, 71 recenzií, v priemere 4 hviezdičky, celkom fajn. Na tomto grafe vidíme poisťovne zoradené podľa toho, čím je poisťovňa vyššie, tým má v priemere viac recenzií na jednu pobočku. Čiže Allianz má najviac v priemere recenzií na jednu pobočku. A čím je poisťovňa viac napravo, tým ich má pozitívnejšie. To znamená, tu by som chcel v tomto grafe byť niekde vpravo hore, mať veľa hodnotení pozitívnych, alebo pri najhoršom niekde vpravo dole mať čo najpozitívnejšie tie hodnotenia. Tu vidíme, že veľkosť tej bubliny je okrem, teda zdôrazňuje počet pobočiek, ktoré jednotlivé poisťovne majú. Čiže je jasné, že možno, že generátor tých pobočiek má menej, možno, že tým pádom aj ťažšie sa mu tie recenzie získavajú. Tu je tie priemerné hodnotenia zobrazené v inom grafe stĺpcovom, to znamená, že najlepšie ich má generátor, nasledovaný Európskou poisťovňou a generally. A keď sme sa pozerali na tie lokálne profily v Google mapách, videli sme, že ani jedna poisťovňa s týmto nejakým spôsobom aktívne nepracuje. Vidno to napríklad na tom, že tam ľudia kladú otázky, chcú nejakú proste sa poradiť alebo niečo také a nedostáva sa im odpovede. Častokrát ani na tie recenzie, či už pozitívne alebo negatívne, ostávajú proste bez nejakej odozvy. Z môjho pohľadu jednoznačná príležitosť, nakoľko sa tomu nikto z poisťovní nejako zásadne nevenuje, táto aktívna práca s profilmi v mapách Google vám prinesie vyššiu viditeľnosť, lebo jeden z tých parametrov, ktoré ovplyvňujú to, ako sú tie profily v mapách viditeľné, sú napríklad aj tie hodnotenia okrem iného, alebo aktívna práca s tým. Prešli sme si lokálne vyhľadávanie, poďme sa pozrieť, ako poisťovne, alebo ako vy poisťovne tvoríte obsah na webe. Tým obsahom nemyslím nejaké podstránky, landing stránky, ale nejaký užitočný obsah, čo mne prvé napadne generally balance. Iba tri poisťovne sa aktívne venujú tvorbe obsahu na svojom webe. Sú to tieto tri. Z toho, čo sme analýzou zistili. Generally Balance, Union má na webe veľa obsahu a kooperatíva s projektom pre istotu. Ostatné poisťovne skôr menej, alebo už zabalili, prestali. Vidíme tu aj nejaký počet, kvantitu toho obsahu, ktorý tieto poisťovne tvoria, aj koľko toho pribudne za mesiac. Čiže
opäť, je tu jednoznačný priestor, pretože málo kto sa tomu venuje. Keď už sa tomu venujú, napríklad v tomto prípade ukážka Generali Balance a obsah súvisiaci s vyhorením, takýto obsah sa napríklad hľadá mesačne 1600 krát, celkom dosť. Generali Balance by ste však v Google v organickom vyhľadávaní nenašli. To znamená, veľa práce s tvorovou obsahu, málo efektu potom tam, kde to ľudia hľadajú, kde sa o to naozaj zaujímajú. To, že sa tam dá dostať, sa dá demonstrovať aj na tom, že napríklad na toto vyhľadávanie na tomto mieste náš klient poistenia dôvera ako Book.sk. Iná téma. Kúpa nového auta. Union má vytvorený obsah z júla minulého roku. Mesačne sa hľadá 120 krát, tiež celkom zaujímavé. Márne by sme ho hľadali na prvej strane Google. Že sa tam dá dostať Tatrabanka, náš klient s projektom Životné momenty, druhá pozícia. Tvoríte obsah, niektorí z vás, primárne ho distribuujete zjavne cez sociálne siete, generali 70 takýchto, približne odhadom 70 takýchto príspevkov na sociálnych sieťach za rok, kooperatíva 10, Unión sme až tak toho veľa nenašli, u ostatných menej. Čiže ak nejaký obsah tvoríte, väčšinou ho dávate na sociálne siete, ale na sociálnych sieťach, kde sa plynulo dostaneme, všetci nejakým spôsobom aktívne komunikujete, ale už na tomto grafe aj vidno, ako veľmi, to znamená generali veľmi veľa, aj vďaka tomu projektu asi Balance, Unión takisto, ČSOB komunálna relatívne veľa. Na tomto grafe vidíme okrem kvantity príspevkov aj to, čo z toho vlastne prináša tej poisťovne naspäť v podobe nejakých interakcií s tou cieľovou skupinou, lajky, zdieľania, komentáre. Vidíme generali aj veľa obsahu, ale aj sa to prejavuje na lajkoch, zdieľaniach, komentároch. Niektorí z vás aj publikujete, ale takmer nikto na to nereaguje. To znamená, ako keby to ide do vetra. Tu vidíme príklad pekný Unika, ktorá možno, že nie je najaktívnejšia v tej komunikácii, ale v počte lajkov vysoko, by som si dovolil možno aj odhadnúť, vďaka čomu to je, vďaka Petre Vlhovej, ale to nevadí, však to je ich aktivum samozrejme, čiže aj takto sa dá zistiť, ako si stojíte v porovnaní s konkurenciou na sociálnych sieťach, v tom, ako publikujete a akú to má odozvu v podobe lajkov, zdieľaní, komentárov. Toto je Facebook, toto je Instagram, takže vidíme, že takisto tu niektoré poisťovne sú aktívne, ale niektoré možno, že tento kanál ešte neobjavili. Aktivita v podobe obsahu na sociálnych sieťach nechyba, aj tam zrejme tí, ktorí tvoríte ten obsah na webe, ho týmto kanálom propagujete. Málo z vás však využíva sociálne siete aj tým, že by do toho ste dávali vlastne peniaze na promo toho obsahu. Iba 6, ak sa správne čítam, áno, dobre som si zapamätal, 6 z top hľadaných poisťovní a spustené reklamy na sociálnych sieťach. Allianz napríklad 31 kreatív, až ČSOB 18, Unión 17, ostatní skôr menej. Avšak, ak tieto príspevky, čo tvoríte, aktívne nepromujete, tak sa naozaj to ide do vetra, stratia sa. Čiže sociálne siete využívate, veľmi ten obsah nepromujete a opäť je to príležitosť, ako sa zviditeľniť na nejaké sociálne siete, možno, že ktorú konkurenti ešte nejako výrazne neobjavili. Zosumarizujem tie príležitosti, o ktorých som hovoril. Tie, čo považujeme za najväčšie v digitále, je relatívne veľký priestor vo vyhľadávaní. Keď to zosumarizujem za SEO a PPC dokopy, alebo nejakým spôsobom sčítam, tak je to zhruba 70% toho priestoru, toho vyhľadávania prenechávajú poisťovne iným webom, napríklad sprostredkovateľom. Čiže odporúčam zamerať sa viac na optimalizáciu pre vyhľadávače a PPC reklamu vo vyhľadávaní. Nikto sa nezaoberá lokálnym marketingom v mapách Google. Odporúčam zaradiť to do marketingovej stratégie. Ak to nebude téma tento mesiac, tak určite to bude téma tento rok a ďalší rok a ďalšie, pretože ten lokálny marketing naberá na dôležitosti. Obsah tvoria iba, nazval by som to vyvolený z vás, málo kto ho však promuje na sociálnych sieťach a už takmer nikto sa nezaoberá tým, že keď ten obsah vytvoríte, či by sa nemohol náhodou umiestňovať aj v organickom vyhľadávaní Google. Čiže toto považujem za najväčšie príležitosti v digitále pre poisťovne. Ešte mám nejaký čas, tak budem vďačný za akékoľvek otázky. Audit pripravili moji kolegovia vedení hlavným konzultantom Basta Digital Danielom Durišom.
a dve konzultantky, Sisa Balejčíková a Viki Kajanovičová, a ideme na tie otázky. Čiže rovno cez slajdo ich tu máme zobrazené, ostáva nám ešte nejaký pár minút. Niekto z vás, teda otázky môžete položiť slido.com, event code poisťovne, a poďme sa pozrieť na tú prvú. Znamená to, že sprostredkovateľia umiestňujú kvalitnejší obsah a lepšie vedia vysvetliť PZP poistenie? Áno, bude to aj tým, že sa viac zameriavajú na to, aby sa dostali vlastne v organickom vyhľadávaní vyššie, čiže kvalitnejší obsah, ale aj aktívna práca so SEO, čiže optimalizácia pre vyhľadávače. Tejto vertikále poisťovne sa orientujem dlho, mali sme klienta už aj pred možno 12 rokmi, no a viem, že tam SEO sa proste robilo naozaj intenzívne, čiže kvalitnejší obsah, ale aj práca so SEO, čiže ak niekto z vás má dneska nefunkčné spätné odkazy smerujúce na nefunkčné stránky, tak neverím, že robí SEO, alebo ho robí relatívne šlendriansky. Aký zdroj dát ste použili pri vytváraní reportov k Share of Search Marketing Miner alebo niečo podobné? A kombinácia Marketing Miner a Keyword Finder pre získanie údajov o hľadanosti kľúčových slov. Áno, takže ten report, odporúčam si ho poklikať, je podľa mňa veľmi zaujímavý a výjdu z toho plná zaujímavé závery. Cez aký nástroj ste kontrolovali kvalitu spätných odkazov? Kvalitu nie, ale skôr, či smerujú na funkčné stránky. Bude to kombinácia Ahrefs a Screaming Frog, ale to už je otázka skôr na mojich kolegov, nie som SEO špecialista. V analýze ste sa zamerali na väčšie poisťovne. Platí to isté pre menšie? Určite tie príležitosti platia aj pre menšie. Dokonca si myslím, že historicky sa skôr výkonnostnému marketingu venovali menší hráči na trhu a tí sprostredkovateľe napríklad vyrastli práve na tomto, pretože poisťovne to neriešili vôbec. Bolo to pod ich radar, kde sa to možno mení. Ja by som chcel v tejto chvíli povedať, že v prípade, že by ste chceli tento audit, túto analýzu mať odprezentovanú u vás v poisťovni, tak to veľmi radi urobíme, pokojne mi napíšte, môj e-mail máte. Ku každému tomu grafu by sa dalo aj 5 minút debatovať, pretože ja som sa snažil zmestiť do toho času, ale naozaj tie grafy za tým grafmi je kopec práce, kopec dát a tie insighty môžu byť pre konkrétnu poisťovňu iné, ako keď to vrajím takto vo všeobecnosti. Aká je, prosím, tretia najväčšia príležitosť pre poisťovne v digitále? Prvé vyhľadávanie, druhé lokálny marketing a tretia je čo? Prosím, sociálne siete a obsah. Čiže tvoriť obsah a promovať ho cez sociálne siete, pretože že veľakrát si niekto dá tú námahu vytvoriť nejaký obsah, ale už si nepremyslí, ako ho doručí vlastne svoje cieľové skupine, čo môžu byť sociálne siete, organické vyhľadávanie, ale aj e-mailový marketing a tak ďalej a tak ďalej. Prezentáciu vám pošlem, čiže tie príležitosti tam uvidíte. Ďalšia otázka, čo tu máme, je, ako vnímate frekvenciu postovania na sociálnych sieťach? Je nejaká odporúčaná, respektíve hranica, kedy je priveľká kvantita postov? To je úplne individuálne, závisí od cieľovej skupiny, čiže dedoles môže postovať často, právnická kancelária nemá čo postovať často, čiže je to, neexistuje tam hranica, skôr by som to testoval na tej vašej cieľovej skupine. Nemám tam všeobecné odporúčanie. Máte k dispozícii nejaký príklad zahraničnej, ale aj slovenskej poisťovne, ktorá si vedie v digitále veľmi dobre, až príkladne? Taká, ktorá by si vedla veľmi dobre vo všetkých kanáloch, tak takú nemáme, ale napríklad pri content marketingu sa dá určite inšpirovať Generally Balance a zase pri iných, možno, že pri platenom vyhľadávaní budú tam tí, čo sú aktívnejšie, ako napríklad Union, ale neexistuje jedna, ktorá by všetky tieto kanály mala poriešené. Dobre, zahraničné sme až tak neskúmali, ale keď sa stretneme osobne na tejto prezentácii u vás v poisťovni, tak môžeme niečo pripraviť. Čím všetkým vedia poisťovne oproti prostredkovateľom zabojovať pri optimalizácii v Google Search inak, než iba navýšením budžetu? No, ja si myslím, že poisťovne by mali mať pod vankúšom väčší budžet ako prostredkovateľia. To znamená, že tým by ste ich mali vedieť poraziť jednoducho. Je to podobné ako pri e-shopoch. E-shopy si nechali vyrásť heuréku, a to znamená, že dnes sa bez nej niektoré nezaobídu, a poisťovne si nechali vyrásť sprostredkovateľov, možno, že dnes ich vnímate ako
nutné zlo. Ja by som sa inšpiroval od toho, ako riešia UX, určite intenzívnejšie ako poisťovne, ako riešia optimalizáciu pre vyhľadávače, platené kampanie a tak. Čiže je to váš samozrejme obchodný partner, ale neznamená to, že celý ten priestor v organickom vyhľadávaní alebo v platenom im musíte proste bez boja nechať. Čiže robiť to kvalitnejšie by mali poisťovne byť schopné, nakoľko by mali mať väčší rozpočet, robia brandové kampane a v kanáli, kde ľudia vyslovene hľadajú ich produkty, tak dobrovoľne opúšťajú ten priestor. Search engine marketing je pre poisťovný mŕtvý kanál. Srovnávače sú efektívnejší v konverzii klienta, proto si mohol dovoliť bidovať více. Deto proseo, nesúhlasím. Ak dokážu poisťovne míňať peniaze na brandové kampane, kde tá merateľnosť je oveľa, oveľa menšia, tak mi to príde také, že prečo zrovna, keď sa pozrú na výkonnostný kanál, tak ten musí konvertovať tak, aby to bolo rentabilné v prvej sekunde. Čiže aj brandové kampane sa dajú robiť napríklad aj v searchi, to znamená, niekto hľadá PZP a ja tak, ako mu púšťam video na YouTube ako remarketing alebo v televízii, ho tým oslovujem, môžem to isté robiť aj vo vyhľadávaní, de to pre SEO, čiže nesúhlasím s tým, že by to mal byť mŕtvý kanál. Ďakujem veľmi pekne za otázky. Zdá sa, že už som všetky zodpovedal. Neviem, či tu ešte v čete nebola jedna. CZ or SK Google. Všetko sme analyzovali pre slovenské poistenie, to bola otázka. V zume, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, pošlem vám prezentáciu, aj záznam. Zopakujem, ak máte záujem o toto odprezentovať u vás pred niekým, kto je neveriaci Tomáš pre výkonnostný marketing, tak mi pokojne napíšte e-mail a budem sa tešiť na ďalšie stretnutie. Majte sa pekne.